rušičky. Veľký poštek maličko, na jedno, na druhé. Ako to si zaslúži. Vy capi, že sa nehambíte, takto no. Cudze ženy takto obťažujú. Výborne, aj foto je. Zajtra sa uvidíme v novom čase. Takisto aj v trnavskom hlase. No a začal sa zápas, starí páni a samozrejme najkrajšie stvorenie tejto zeme, ženy, priatelia, pozbudzujeme, no pozerajte na to, ženy hneď v úvodných sekundách alebo pol minúte dávajú gól, toto je skvelé,